Takže zdravím, ja Idoučak 140 pri veľmi špeciálnom unboxingu, ako môžete vidieť, som musel zmeniť uhlov kamery. Dneska to bude môj nový počítač. A aký počítač sa pýtate? Je to X-Diablo Gamer 3, ktorý už ani není dostupný poriadne. Takže možno sa pýtať, že prečo som si kúpil nový počítač. Je to z toho dôvodu, že chodím na školu, kde editujem fotky a videá a na to potrebujem akože kvalitný počítač. Takže som sa rozhodol pre tento, lebo tento spĺňal všetky podmienky. A pozrite sa, už ho tu máme v jeho plnej kráse. Tak to nejako vyzerá. Celkom pekné. No, ja tú kameru skúsim, telefón skúsim nejako dať tak, aby bolo vidno aj počítač, aj mňa zároveň. Takže na to tu máme túto kamičku, čo je asi adaptér na ten samotný počítač. Samozrejme, tieto plastové srandičky nemusia chýbať. Dostal som k tomu aj papier, ktorému sa dostaneme o chvíľočku. Tak. A teraz to skúsim. Tak to si to dať. Prevrátiť. Vidíte, že som si to prevrátil takto. A ja to vytiahnem z toho. No a tu ho máme. X-Diablo Gamer 3. Takže máme to. Najprv si ho vypalíme z tej fólie. No to je, aký je malý, je dosť ťažký. No. Teraz neviem, že... Aha. OK. Výborne. Dám to zase trošku ďalej, tú kameru. Takže toto je X-Diablo Gamer 3. A jak má stať? Počkaj, takto. Takto má stať. Výborne. Vynikajúco. Dobre. Takže takto nejako vyzerá. Je celý čierny. Takže tuto máme zapínacie tlačítko. Potom tu máme, čo tam je? Jacky na mikrofóny a 2 USBčka. Potom na zadnej časti máme, čo tam máme? 2 USBčka, ďalšie 2 USBčka, ďalšie HDMIčko, potom tam je VGAčko, ďalšie porty. A tu vidím, že to má nejaké jacky na mikrofóny. Čo ale ja nebudem potrebovať, lebo ja mám USB-čkový mikrofón, ale to není potrebné. No, takže tento ideme si prečítať ten papier. No, tu mám ten papier k tomu, čo som dostal.
a to sa píše, že X Diablo Gamer 3 1650, alebo toto má 1650 grafiku, takže herní počítači sú dávno nejsou len pohráče, užite si hry celou rodinou, sa tam píše. No a tu máme špecifikácie, takže Windows 10 Home, Intel Core i5 alebo 3, nie som si istý. Základní doska GB B460M, Gaming HD samozrejme, pamäť 16 GB, čo som spokojný s tým. SSD-čkový disk má 512 GB, grafická karta GTX 1650, zadné konektory HDMIčko, DVIčko a DPčko, čo neviem čo je vôbec, LANkový port, 3 jack audia, 4 USBčka, 3.1 a 2 USBčka 2.0. Je to MIDI tower a to je všetko. No ale k takémuto počítaču potrebujete aj monitor. Takže jeden môj dobrý kamoš mi doniesol dva monitory, Dell monitory. Keby som pokazil jeden, tak mal náhradný. Ale ešte predtým si otvoríme túto krabičku, kde je by som povedal, kde je adaptér. Nádherné. Krásne. Gigabyte. Aj my sme mali na základke Gigabyte počítače. No, tu máme ten nabájací kábel. Tu máme inak accessories k tomu, takže to hodím naspäť do tej krabičky, lebo to ja nebudem používať. Takže to hodím pekne naspäť. Ale vrhneme sa na monitor. Ja si idem prešroubovať ešte. Tak sa chvíľu som späť. Takže mám tu môj handy dandy šroubováček. A tento monitor si presunieme tu. A máme tu rovno na krabici aj návod, podľa ktorého sa budem riadiť aj ja. Lebo ja som ešte nikdy monitor neskladal. Ja som ho musel aj otvoriť, lebo som nevedel, že aký bude veľký. A je to Dell P1917S, kto by sa pýtal. Takže takto vyzerá balenie monitora. Celkom by som povedal dobre balenie. Tu máme rameno, Dell logo, tu máme HDMI kábel, sa zdá, že je to HDMIčko, nabájací kábel, ďalší HDMI kábel, tento nechám, a samotný monitor, ktorý sa pokúsim vyťahnuť takto. Takto to vyzerá. Je to 20 palcový, myslím, že. Lebo ja mám 22 palcový. A tento monitor má dosť dobré porty. Takže má VGAčko, HDMIčko a SLAN a 3 USBčka, čiže to budem používať na repráky, lebo ja mám repráky na USBčka, takže na USBčko. No, a jak to postavíme, mám to vyťahnuť z krabice. Aha, mám toto, mám
pripnúť k tomu ramenu. Ale jak, to neviem. Vyskúšame. Počkaj, to sa bolo na tom. Aha. Čiže toto. To takto bude stať. Toto je asi tá podložka, že? To bude takto. Počkaj. No jasne, to bude takto. Ale jak? To mám prišľapovať potom. Aha, že tento štvorec je vlastne prepnutý na ten monitor, ako je tam. Takže toto zašrobujem. A jakým spôsobom sa má toto zašrobovať? Či sa to nezašrobuje? Ale vyzerá, že nie. Ale sú tam šroby. Ale nie som si istý. Takže si to dám na zem. A toto dám tiež na zem. To rameno tu je. Takže toto takto dáme. Fík. Takto. A už sa tam drží, aha. Môžem celý monitor zdvihnúť. To bolo celkom easy. Ale teraz prichádza tá druhá časť, kedy budem musieť prišrobovať tieto tento dekel, ja to nazývam dekel, lebo neviem, ak sa to nazýva originálne, ale tak toto bude. Tak. Teraz to len prišrobujem a bude hotovo. Takže asi po pol hodine som nastavil všetko a musím povedať, že ten počítač je strašne rýchly. Nečakal som, že bude taký rýchly. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a my sa vidíme pri ďalšom videjku. A nepotrebujem nič, čo by ma schádzalo, hej. A nepotrebujem